Dobrý deň, práve sa začína ďalšie vydanie diskusie na palete. Dnes poslancom Národnej rady za Smer, Jánom Podmanickým. Dobrý deň, nech sa páči. Patríte medzi dlhoročných poslancov Smeru, ale aj medzi dlhoročných starostov. Obec Stará Bystrica, ktorej ste starostom už asi 22 rokov, ak dobre rátam, tak patrí medzi najdynamickejšie sa rozvíjajúce obce na Slovensku. Myslím, že si budujete celkom pekný pomník tým, ako táto obec sa rozvíja. Ale je známa aj tým, že ste založili oslavy zvrchovanosti, ktoré tu každoročne prebiehajú. Tento rok boli takisto, bol tam dokonca priamy prenos, bolo to veľmi pekné. Ale boli sme opäť svedkami akýchsi útokov, povedal by som, liberálnych síl na túto akciu, keď opäť boli niektorí umelci vyzývaní, aby nevystupovali na týchto slávnostiach. Prečo? Ja si myslím, že tak ako v tom roku 1992 museli tí naši politickí predchodcovia bojovať za zvrchovanosť, za to, aby Slovensko malo suverenitu a mohlo si samo rozhodovať o svojich záležitostiach, tak ten boj nekončí a ani naša politická generácia nie je od tohto boja za zvrchovanosť, za suverenitu ušetrená. V podstate sme svedkami toho, ako zo všetkých strán sú útoky na odobratie suverenity napríklad členským štátom Európskej únie. Vidíme to zo všetkých strán. Skrátka, ak tu máme štát, ktorý sa hlási k suverenite a neplní politické pokyny, ktoré prichádzajú z Bruselu alebo z Washingtonu, okamžite je takýto štát a jeho vláda postavená na pranier a v podstate sme svedkami toho, čoho, kvôli čomu sme odišli z tej federácie. Tá federácia Československa už bola nefunkčná. Naozaj tí naši politickí predstavitelia v tom období správne formulovali, že vlastne nemôžeme si rozhodovať o svojich veciach, preto sme sa z tej federácie vymanili a išli sme svojou cestou. Dnes mám pocit, že sme ešte v horšom nejakom v horších kliešťach, ako sme boli za federácie a to, ako akým často nehorázným spôsobom nám orgány Európskej únie zasahujú do našich vlastných výsostných práv, tak to ma len utvrdzuje v tom, že sa ocitáme nebadane znova v nejakom novom totalitnom zoskupení a preto je dôležité si pripomínať, že o zvrchovanosť musíme zápasiť, aby sme si vedeli uchrániť tie výdobytky západnej civilizácie, vďaka ktorým sme aj my vyrastali v mierovej a v podstate prosperujúcej spoločnosti, na rozdiel možno od iných častí sveta. Takže skrátim to a poviem na záver, že tá otázka zvrchovanosti je možno dnes oveľa aktuálnejšia, ako bola v minulosti. No, že my o ten štát ako keby nebojujeme len s Európskou úniou, ale aj v myslení ľudí. Ako keby sa ešte nie všetci Slováci stotožnili s tým, že majú tú samostatnosť a že je to vlastne veľké plus. Všetci sme obeťami tej propagandy, ktorá celou to západnou civilizáciou, ja chcem zdôrazňovať, že to nie je dnes len zápas Slovenska alebo Maďarska. To je zápas všetkých ľudí, ktorí si zachovali normálne vnímanie veci, o to, aby o to neprišli. Vidíme, ten nesmierny progresívny kolos, ktorý zahŕňa médiá, ktorý zahŕňa neziskový sektor, ktorý zahŕňa rôzne zahraničné organizácie, ktorý zahŕňa v podstate aj tú piatu kolónu, ktorú máme u nás doma, tak ten progresívny kolos skrátka válcuje všetko dobré, čo sme v Európe mali. Ja poviem jednoduché rozlišovacie kritérium. Každý politik, ktorý je za migráciu, za multikulturalizmus, za LGBT agendu, za Green Deal, tak je touto mediálnou mašinériou velebený. Je mu prepáčené všetko, čokoľvek. Žiadna chyba, ktorú urobí, sa neberie do úvahy. A naopak, každý politik, ktorý vznáša kritické výhrady voči Green Dealu, povedzme racionálne, žiadne nejaké ideologické, ale racionálne výhrady voči Green Dealu, voči neriadenej migrácii, voči zhubným vplyvom multikulturalizmu a voči chorej agende LGBT. Tak každý politik, ktorý má takéto názory, tak je očierňovaný, je jednoducho rozdupaný, zadupaný pod zem. Akákoľvek malá chybička je 10-násobne nafúknutá.
To znamená, tu máme jednoduchý vzorec. Skratka politik, ktorý do tej mustry, čo som povedal pred chvíľu, tie 4 body, ktorý splňa, tak môže všetko. A politik, ktorý má voči tomu kritické výhrady, tak je definovaný ako extrémista, možno fašista, možno krajná pravica, možno, ja neviem, konšpirátor a tak ďalej a tak ďalej. Ešte by som možno upresnil, že aj tí politici, ktorí sú za národnú suverenitu, sú takisto škatulkovaní, ale to je v podstate súvisí, spojené. Ono to súvisí, lebo politik, ktorý povie, že vníma rizika masovej migrácie nekontrolovanej do Európy, tak logicky zastupuje národné záujmy aj Európy a jednotlivých národov. No takže to spĺňa, v podstate spadá do tej kategórie. No takže aj to, čo sa zasa udialo v Starej Bystrici, no tak to už je taký klasický vzorec. My sme každého účinkujúceho dopredu upozornili, že je to politické podujatie, lebo pri pripomínaní si deklarácie zvrchovanosti, ktorú schválili politici, je nutne politické podujatie, lebo bol to politický akt, ktorý viedol k samostatnosti. Bez neho by nevznikla Slovenská republika, čiže musela to Slovenská národná rada v tom roku 1992 schváliť, aby následne prišla ústava a následne vznik republiky. Čiže logicky, že voláme politikov. Ale voláme politikov naprieč politickým spektrom. To znamená, volali sme aj politikov z Progresívneho Slovenska. Pravidelne sme pozývali pani prezidentku, že oni neprídu na také podujatie, v poriadku, je to ich právo, je to ich presvedčenie, ale kritizovať, že je to potom nejaké ako úzkostranické podujatie, tak to je potom úplne nenáležité. No a znova sme boli svedkami toho, že istá súkromná televízia prostredníctvom svojho redaktora, ktorý tam už dnes mimochodom nepracuje, oslovovala interpretov a pýtali sa ich, či sú si istí, že chcú ísť do tej Starej Bystrice vystúpiť a nebojíte sa, že stratíte fanúšikov a ste si istí, že tým neohrozíte svoju nejakú budúcnosť. Čiže takýmto spôsobom funguje ten obrovský tlak, ktorý je vo všetkých sférach. To znamená, dnes máte veľkú skupinu umelcov, ktorí majú iný názor než ten umelecký mainstream. Len mlčia. Prečo mlčia? Lebo sa boja. Tak v aké spoločnosti sme, keď sa už každý bojí niečo povedať? To znamená, nie sme náhodou na prahu novej totality. A môžem potvrdiť, však si treba pozrieť tie príklady, ja neviem, niektorých tých umelcov, ktorí v prezidentskej kampani podporili Petra Pellegriniho, okamžite sa im rušili kontrakty reklamné a podobne. Okamžite boli obmedzovaní vo vystúpeniach. Čiže dnes to ešte nerobia tak, že vás postavia k múru a zastrelia. Ani u nás ešte vás nezatvoria, už v niektorých štátoch vás zatvoria za názor. Dnes sa to robí tak, že vás vlastne profesionálne odstavia. Že vám zoberú prácu, že vás vyhodia z práce, že vám obmedzia vaše živobytie. A potom ostatní si dobre rozmyslia, či sa teda na ktorú stranu sa pridajú, alebo ako sa budú vyjadrovať. Či sa budú vyjadrovať slobodne, alebo radšej tak, ako za normalizácie, že teda radšej navonok idú na ten 1. maj demonštrovať, aby teda nemali problémy oni a ich deti v robote. No tak na prahu takejto doby sme. A že si to čas spoločnosti neuvedomuje, no tak jednoducho, že tak indoktrinovaná tými červenými denníčkami a inými orgánmi, tlačovými orgánmi Progresívneho Slovenska, že jednoducho tomu veria. Jednoducho tomu veria, nekriticky to prijímajú. A samozrejme o tých druhých si myslia, že tí druhí sú ovce, aj sa tak o nich vyjadrujú, ale ja sa pýtam, kto je tu ovca? Ale všetko, čo hovoríte, je naozaj, by som povedal, veľmi vážna vec a smeruje to k totalite, doslova. Čo s tým? Lebo to konštatujete, ale vidíte, že aj keď sa menia vlády, nemá to nejaký vplyv na tú celkovú atmosféru. Pozrite sa, tu sa zosmiešňoval jeden človek, pretože položil rečnickú otázku ohľadom plochej zeme. V poriadku, aj ja som sa na tým pousmial, ale není oveľa úsmevnejšie to, keď niekto tvrdí vo všetkých médiách a pravidelne, že existuje 72 pohlaví. A tým sa nikto nesmeje. To znamená, razí sa tu ideológia, ktorá je v rozpore s racionálnym myslením. Je úplne v rozpore s racionálnym myslením, aj s prirodzeným poriadkom.
že má ešte veľa podporovateľov, beriem to aj bolševizmus, keď v Rusku v roku 1917 víťazil, mal vplyvom propagandy dlhé roky veľkú podporu, ale v konečnom dôsledku skončil, lebo bol neprirodzený. To isté fašizmus skončil, lebo bol neprirodzený. Všelijaké tie výstrelky Veľkej francúzskej revolúcie skončili, lebo boli v rozpore s prirodzeným poriadkom. To znamená aj progresivizmus ako ďalší chorý prúd, on nutne musí skončiť, lebo je v rozpore s prirodzeným poriadkom. Ale medzi tým narobí veľa škôd. Medzi tým narobí veľmi veľa škôd, to je jasné. Narobí veľa škôd. Ale nezvíťazí. Nezvíťazí, lebo proti rozumu sa nedá dlho bojovať. A ja vidím taký pozitívny signál, že čoraz viac ľudí v Európe, aj napriek tej obrovskej indoktrinácii dlhoročnej, vidíte, že v tých voľbách sa začína správať úplne ináč, než predpokladajú títo tvorcovia celej tej progresívnej ideológie a presadzovatelia. Dobre, dnes ešte to nevidíme v praktických výsledkoch, že by už povedzme v Európskom parlamente sme videli nejaký posun alebo vo Francúzsku, alebo v Nemecku. Ale ten tlak z dola jednoducho bude rásť. Mm-hmm. Nedá sa bojovať proti zdravému rozumu a ja verím tomu, že postupne čoraz viac ľudí si uvedomí tú nenormálnosť a šialenosť tejto ideológie, ktorá sa valí západným svetom, spamätajú sa a jednoducho jedného dňa tá ideológia sa pošle preč. Oni sa tak možno vytešujú, progresívci, aká bola nádherná olympiáda. Oni sa už neštítia, už to nerobia, už sa neskrývajú za nejakú oponu. Už je to úplne otvorené. Už je to úplne otvorené, čo robia. A tešia sa, že ako to, čo dosiahli. Dosiahli akurát to, že demaskujú sa, kompletne sa demaskujú. Predtým ste mali problém niekomu vysvetliť, čo je to rodová ideológia, aká je zvrátená. No olympiáda, ktorá bola akože ich víťazstvo, ukázala miliónom ľudí, aby ľahko pochopili, prečo je rodová ideológia zvrátená, prečo proti nej treba bojovať. Čiže oni týmto svojim konaním už sú tak akože spupní a už tak si myslia, že len okolo nich sa svet točí, dosahujú presne opak. Dosahujú to, že mnoho ľudí triezvie z týchto všetkých ich agent a v podstate postupne sa aj v tej Európe, a verím tomu, že to obráti a ten zdravý rozum zvíťazí a táto ideológia sa pošle do zabudnutia, tak ako sa poslal bolševizmus. Mohli by sme diskutovať, aké sú to spribuznené ideológie, ale to je možno na samostatnú reláciu. Hovoríte, že ľudia vytriezvejú, ale vráťme sa trošku do tej slovenskej reality. Mám pocit, že ten progresivizmus silne je práve u tej mladej generácie, pretože oni si už dávnejšie podchytili školy a mladých ľudí a naozaj tu reálne hrozí, že to progresívne Slovensko môže vyhrať tie najbližšie voľby. Takže Smer neurobil niekedy v minulosti chybu, keď bol pri vláde, že viac sa nesústredil možno na tie školy, aby zabránil týmto vplyvom? Pozrite sa, Smer rešpektoval demokraciu, rešpektoval vždy, že v tej spoločnosti sú rôzne názorové prúdy a aj povedzme tie fondy, ktoré sa schválili za našich vlád umelecké, tak vychádzali z toho, že tá kultúra sa má podporovať povedzme rovnomerne pre rôzne tie rôzne názorové spektrum. Samozrejme zmutovalo to, zvrhlo sa to, fondy ovládla úzka skupina ideologicky vyhranených progresívcov a dnes to musíme naprávať. To znamená, nikto nepredpokladal, že tá druhá strana v podstate začneš takto hrubo šliapať po demokracii. Dnes už aj po skúsenostiach s covidom vieme, že sa neštítia zavádzať cenzuru, vieme, že sa neštítia zatvárať ľudí, lebo to avizovali, že aj toto pripadá do úvahy. Povinné očkovanie a ďalšie veci. To znamená hrubé zásahy do základných ľudských práv a slobôd. Dnes už vieme, že sa toho neštítia. To znamená, áno, dnes už musíme robiť razantné opatrenia. Verím, že sa podarí presadiť v školskom zákone právo rodiča na to, je bol informovaný o všetkých tých aktivitách nad rámec vzdelávacieho programu, teda či už politická agitácia na školách, alebo sexuálna agitácia na školách. Áno, je to zápas, ktorý jednoducho musíme absolvovať, ale myslím si, že si to uvedomujú všetci, že tento zápas sa musí zviesť. A vidíme aj to, že napriek tomu, že tie argumenty proti pánovi Šimečkovi sú naozaj nepriestrelné, snažia sa ho všemožne obhajovať. Ako vidíte túto kauzu? No tak myslím si, že progresívnemu Slovensku prišlo veľmi nevhod to
to, že sa zverejnili videá z rôznych tanečných kreácií blízkych ľudí predsedu Progresívneho Slovenska. A opäť akoby tak pekne exemplárne sa demaskovalo, o čom je progresívne vnímanie kultúry a do čoho sa tu roky liali 100 000 eur. Čiže v podstate toto, čo sa udialo, legitimizovalo kroky vlády aj pred verejnosťou, aj pre také lepšie pochopenie, prečo sa muselo zasiahnuť napríklad do fondu na podporu umenia alebo do iných umeleckých fondov. Práve pre toto, aby sa tie finančné toky usmernili aj na iné projekty, ktoré sú v nejakom súlade s tou štátnou kultúrnou politikou, lebo štát by mal mať nejakú predstavu o tom, že aká časť alebo aké spektrum kultúry by sa malo podporovať. To neznamená, že sa bude brániť inému umeniu. Nech sa páči, tu každý má možnosť slobodne tvoriť. Žiadna cenzúra tu neexistuje. Žijeme v demokratickom štáte ešte stále. Ale prečo by štát sa nemohol rozhodnúť, že podporí, ja neviem, filmy o svojich významných historických dejateľoch, alebo filmy o nejakých významných historických milníkoch, alebo prečo by nepodporil niektoré expozície, ktoré nám pripomenú nejakých významných výtvarníkov a podobne. To znamená, je to plné právo štátu, aby, keď rozdáva peniaze, aby mal nad nimi kontrolu. To neznamená, že teraz bude sa zase podporovať, teraz sa podporovať jedna časť, teraz sa bude len druhá časť. Myslím si, že treba ako aj pri tomto zachovať si taký triezvý pohľad na vec, ale minimálne štát má v rukách páku na to, aby zastavil podporu skutočne perverzných projektov, ktoré už sú fakt za hranicou akéhokoľvek vkusu. Ale myslím si, že opozícia využije toto odvolanie na to, aby destabilizovala ďalej politickú scénu aj parlament. Médiá v tom budú určite efektne a efektívne pomáhať. Nebojte sa napríklad, že opozícia zablokuje funkčnosť parlamentných výborov, čo už sa aj objavilo a podobne? Tak ten, kto to hovorí z opozície, tak buď nevie, že sa to nedá urobiť, alebo vedome klame svojich voličov. Lebo ako náhle má v parlamente väčšinu vládna koalícia, tak si vie urobiť poriadok, aj tá väčšina si vie urobiť poriadok aj vo výboroch, aj v iných nejakých inštitúciách. To znamená, môže dočasne, že povedzme by poodstupovali z vedenia výborov, no tak dočasne bude 1-2 dní, budú tie výbory bez vedení, tak bude musieť vládna väčšina to riešiť. No ale však tam je veľa spôsobov, ako sa to dá vyriešiť, takže tam to je naozaj ako, to je technická vec, ktorá vôbec z môjho pohľadu to je žiaden problém to nespôsobí. No tak zvolí si koalícia svojich predsedov výborov, tí budú zvolávať výbory. No tak napríklad takýmto spôsobom sa to dá urobiť. Ale opozícia už v minulosti niekoľkokrát ukázala, že vie efektívne zablokovať obštrukciami rokovanie parlamentu, takže môže sa to opäť zopakovať? No tak ja s týmto nesúhlasím. Ako teda zablokovali to rokovanie parlamentu? No nezablokovali, všetko sa schválilo. Predĺžili ho veľmi. Dobre, tak predĺžili ho, ale v podstate nedokážu zabraniť rokovaniu parlamentu. Mohli to naťahovať. A súhlasím, že aj ho naťahovali, rokovanie parlamentu, ale bolo to len preto. Bolo to pre dobrotu vládnej koalície, že vládna koalícia sa rozhodla nezobrať im právo na vyjadrenie alebo neobmedziť im skratka rozpravu. Hoci to zákon o rokovacom poriadku umožňuje, boli na to dané dôvody, deklarovali to ako obštrukciu. To bol presne dôvod, kedy sa môže použiť paragraf o obmedzení rokovania Národnej rady. My sme to neurobili. Čiže len preto sa to naťahovalo, lebo sme boli natoľko ústretoví, že sme im to slovo nechceli zobrať. Ale ja som patril medzi tých, ktorí presadzovali názor, že treba rokovanie parlamentu obmedziť, vzhľadom na to, že deklarovali, že to umelo naťahujú. Obmedzenie rozpravy znamená, že napríklad sme to vedeli obmedziť na 12 hodín, z toho sa vypočítalo pre jednotlivé kluby alikvotný podiel na tom čase, takže napríklad opozícia mohla 5 hodín diskutovať. Ja si myslím, že za 5 hodín sa dá povedať všetko k danej problematike. Takže toto je napríklad jeden zo spôsobov, ako sa dá zabrániť obštrukcii. A opakujem, my sme ho nechceli použiť preto, lebo sme chceli byť ústretoví. Ale na toto máme v zákone o rokovacom poriadku a rokovací poriadok je zákon. Na toto máme
aby sa to v takýchto prípadoch, presne na takéto prípady použilo. Ale keď to zhrnieme a počiarkneme, tak vidíme, že opozícia je rozhodnutá až do konca volebného obdobia robiť dusnú atmosféru v politike, robiť obštrukcie, sťažovať akýmkoľvek spôsobom fungovanie vládnej koalície. Ako sa dá v takejto atmosfére fungovať? Ale som sa na tým nepozastával, lebo to patrí k práci opozícii, srpčovať život vládnej koalícii. Čiže ja sa čudujem aj tým mojim kolegom, že sa nejako nad tým pozastavujú. No tak sú opozícia, robia to, čo opozície zvyknú robiť. Len ja si myslím, že my by sme na to mali reagovať tak, že im to nedovolíme. Mm-hmm. Hej? My sme im to dovolovali a potom sme vyzerali, že nevieme si urobiť poriadok ani v parlamente, hoci tam máme väčšinu. Čiže opozícii tu nie je čo vyčítať. My si môžeme vyčítať, že sme tak dlho dokázali byť trpezliví voči ním. Ja si myslím, že nič sa nestane, keď pristúpime aj k určitému pri niektorých bodoch obmedzeniu rozpravy. Myslím si, že nič sa nestane, keď aj otvoríme zákon o rokovacom poriadku. Niektoré veci, ktoré sa zneužívali, sa ešte upresnia. Aplikačná prax priniesla nejaké nové poznatky. Čiže ja v tom nevidím problém. A v tomto ani nemôžeme opozícii zazlievať, že robia nejakú obštrukciu alebo niečo. No tak to patrí k opozícii. Mne toto najmenej vadí. Dokonca musím povedať, že môžeme aj tak porovnať tie opozičné strany. Ja si pamätám, keď prišla prvýkrát Saska v roku 2010 do parlamentu a to bol taký kultúrny zlom v slovenskom parlamente, že zrazu tam prišla taká dávka vulgárnosti a primitívnosti a tu priniesli vtedy politici ako Igor Matovič, ktorý kandidoval na kandidátke Sasky alebo dnešná posila demokratov Lubomír Gálko. Tam sa zrazu niečo prudko zmenilo, no a potom to už gradovalo. To chcem povedať, že hoci sa to niekomu nemusí páčiť, ale poslanci Progresívneho Slovenska neklesajú, by som povedal, do takejto žumpy, akú tam robili napríklad poslanci Olana. Hej? Čiže ja vnímam aj poslancov Progresívneho Slovenska mnohých ako normálnych slušných ľudí, ktorí ale podľa môjho názoru sú veľmi naivní a reprezentujú veľmi nebezpečnú a smrtonosnú ideológiu. Ale to správanie majú, to sa naozaj ako podľa mňa s tým Matovičom nedá porovnať, že po tejto stránke je to dokonca, by som povedal, kvalitatívny posun. Ale hovorím, reprezentujú ideológiu, ktorá podľa môjho názoru je smrtonosná pre Slovensko a ľudia by sa mali spamätať a poslať ich káde ľahšie. Takže inak povedané, ste rozhodnutí vládny program splniť za každých okolností, pretože v minulosti, myslím, že to bolo v roku 2012 až 2016, Smer vládol sám a vtedy som mal pocit, že sa snažíte naozaj veľmi rešpektovať tie demokratické zásady a nerobili ste kroky, ktoré by mohli vyvolať dojem, že nejakým spôsobom využívate alebo zneužívate moc. Čiže boli ste až príliš demokraticky možno. Poučili ste sa z tohto obdobia? No ja si nemyslím, že dnes by sme ako mali nejaké nedemokratické plány. Ale že chcete byť ráznejší. Skrátka. Ale že chceme byť ráznejší, však to je dané asi aj tým, že tá druhá strana to nechala zájsť do takej miery, že sa strieľalo na premiéra. Bol to vražedný útok. Ich priaznivca, to si môžu hovoriť, čo chcú alebo nechcú, môžu to zľahčovať, ako chcú. Veď ten vrah sa jasne prihlásil k agende opozície. On jasne preukazateľne k ním patril. To znamená, oni si to nemôžu dať za klobúk, nemôžu sa tváriť, že sa to nestalo. Viem, že sa im to zle počúva, že sa to aj progresívnym médiám zle počúva, ale z ich radov vyšiel vrah. To je pravda. To znamená, áno, zašlo to už tak ďaleko, čo by sme si v minulosti ani v najhorších snoch nepredstavili. Tie ich návrhy, tie ich predstavy o tom, ako riadiť spoločnosť, to je koniec demokratickej spoločnosti. Čiže áno, keď tu máme ideológiu, ktorej cieľom je rozvrat demokratického zriadenia, tak my sa musíme voči tomu samozrejme rázne postaviť. A to je cieľ progresívnej ideológie, rozvrat demokracie. Zavedenie cenzúry, obmedzenie slobody slova, obmedzenie pohybu a tak ďalej. Veď to sú všetko známe veci.
čo boli kedysi len konšpiračné a katastrofické teórie, dneska sa ukazuje, že oni to myslia skutočne vážne. Takže áno, ja si myslím, že dnes musíme urobiť všetko preto, aby sme demokraciu na Slovensku uchránili pre ďalšie generácie. Vy máte veľmi blízko ku kultúre. Ako vnímate dianie okolo ministerstva kultúry a útokov naň a napríklad aj najnovšie pokusy o štrajk v Slovenskom národnom divadle a podobne, keď herci opäť sa snažia nejakým spôsobom zasahovať do politiky. Ale treba povedať, že nie všetci herci, ale určitý vyvolený, by som povedal. No samozrejme, tá progresívna strana sa snaží využiť každú možnosť na to, aby organizovali front proti vláde. Dnes je to ministerstvo kultúry, ale však už je celkom zjavné, že protesty boli organizované len preto, lebo sa im siahlo na peniaze. To znamená, ministerka kultúry prišla s viacerými zmenami zákonov, ktoré mali za cieľ tie finančné toky, ktoré dnes prúdili predovšetkým k progresívnym umeleckým skupinám, tak zastaviť a jednoducho nanovo ich nadefinovať, akým spôsobom budú distribuované, zaviesť tam objektívnu kontrolu. Takže preto kričia, preto sa tvária, že sa na Slovensku rúca kultúra. Je to až také smiešne, že oni hovoria, že hrozí, že cenzúru zavádzame. Oni, ktorí reálne cenzurovali akýkoľvek iný názor, ktorí vypínali weby a tak ďalej, ktorí sa ešte s tým hrdili, ktorí to presadzovali, ktorí to na tých svojich Facebookoch obhajovali. Oni hovoria o cenzúre. Aké predstavenie sa zakázalo? Komu sa tu zakázalo tvoriť, publikovať, malovať, robiť sochy? Komu sa tu zakázalo? No nikomu sa tu nezakázalo. To znamená, tu žiadna cenzúra zo strany vlády alebo štátu neexistuje. Čiže klamu. Obyčajne, je to vytváranie určitých fiktívnych problémov, ktoré áno, neexistujú. Obyčajne klamu. No a tak chcú demonstrovať, je to ich právo. Majú právo aj na štrajk, na všetko majú právo. No my zase máme právo na to, aby sme prijímali zákony. Tak hovoríte o tom rušení dotácií z fondu, ale napríklad herci priamo možno nie sú financované z týchto fondov. Skôr tam vidím problém, že mnohí tí herci sú ako keby profesionálni politickí žoldnieri, spomeniem pána Stankeho a ďalších, ktorí je pri každom takomto proteste a snažia sa vyvolávať na základe nejakej objednávky politickej tlak proti vláde. Je zaujímavé, že neprotestovali, keď bol COVID a keď pán Matovič, Heger a ďalší obmedzovali to, aby vôbec mohli vykonávať svoje povolanie. Pozrite sa, každá profesia má svoje čierne ovce. To znamená, ja by som chcel skôr poukázať na to, že aj medzi hercami boli slávne osobnosti, ktoré si asi všetci vážime. Ja neviem, či to bol Ladislav Chudík alebo ešte žijúci Štefan Kvietik alebo ďalší. No a potom máte týchto ľudí, ktorých ste vyspomínali, ktorí možno práve preto, že nevedia až tak hrať, tak potom používajú alebo snažia sa zaujať na tribunách tým, že prečítajú nejaké prejavy, ktoré im niekto napíše. Ja som bol tak veľmi prekvapený. Jeden známy slovenský herec, ktorý tiež sa pripojil do týchto štrajkov a vehementne čítal samozrejme z papiera prejavy, bol hosťom jedného podcastu, a kde pomerne nevedel rozprávať. Že nemal zrazu napísané, čo má hovoriť, čiže veľmi, veľmi ťažko to z neho išlo, veľmi ťažko formuloval vety. Takže to je obraz týchto politických aktivistov medzi hercami. Ale opakujem, to sú jednotlivci. My práve, že máme informácie, že mnohí aj herci v Slovenskom národnom divadle alebo umelci z iných odvetví kultúry v podstate súhlasia s krokmi ministerky kultúry, ale prečo mlčia? No mlčia preto, lebo sa boja. Čo povedala pani Kusa na tom jednom stretnutí, bývalá generálna riaditeľka Slovenskej národnej galérie? Ktokoľvek príde po nás na naše pozície, profesionálne skončil. To znamená, čiže otvorené výhrážky. Otvorené výhrážky už, že dobre si rozmyslíte, či podporíte nejaký iný názor. Dobre si rozmyslíte, či sa nepridáte k nám. No lebo ste profesionálne skončili. To znamená, obujú sa do vás médiá, obujú sa do vás tretí sektor, obuje sa do vás zahraničie, ani si nepipnete.
Čiže to znova sa vraciame len k tomu, čo som pred chvíľou hovoril. Prečítajte si rozhovor s pánom sudcom Šamko sa volá, myslím, ktorý veľmi otvorene povedal, aká atmosféra je v justícii, ako mnohí sudcovia sa boja rozhodovať podľa práva, práve preto, že sa boja toho mediálneho linču. Takže potom v akej spoločnosti už sme, keď v tých jednotlivých profesiách sa už ľudia boja rozhodovať podľa zákona, podľa svedomia, lebo sa boja toho mediálneho linču. Hmm. Veď to je naozaj katastrofálna situácia, že dnes niekoľko médií na Slovensku v podstate určuje, kto je dobrý, kto je zlý, kto je vinný, kto je nevinný, na čo potrebujeme súdy. Máme denník N a denník SME, však na čo potrebujeme súdy, zružme celú justíciu. Oni určia vinníka, vypatrajú, odsúdia a aj potrestajú. Aby sme naďalej reflektovali to aktuálne politické dianie, tak spomeniem pani prezidentku, ktorá momentálne prijala pozvanie do Spojených štátov amerických, aby prednášala na prestížnej univerzite o boji za zachovanie demokracie. Pani prezidentka povedala, že ona vlastne nerozumie svojej krajine alebo Slovensku. Je zaujímavé, že práve v Amerike zrejme rozumie viac, keďže tam ide. Čo hovoríte na to, že bude hovoriť o boji za demokraciu, keď za jej mandátu nejakým spôsobom nechránila záujmy ľudí na Slovensku, keď Matovič, Heger, Kolíková, Nadia a ďalší šliapali po ľudských právach a po demokracii? Ja sa priznám, že tie prvé dva roky, čo bola pani prezidentka v mandáte, tak do určitej miery som oceňoval pozitívny, kvalitatívny posun oproti Andrejovi Kiskovi. No. Mala to podľa mňa celkom dobre zo začiatku rozbehnuté, že aj napriek tomu, že vychádzala z progresívneho prostredia, bola zo začiatku aj akceptovaná aj ľuďmi, povedzme, z vtedajšej opozície, myslím, medzi voličmi a tak ďalej, že mala šancu ukázať, že prezident má byť nadstranický a nemá zasahovať do politického boja. A potom sa čosi stalo, že ona začala úplne ostentatívne hájiť farby progresívneho Slovenska a progresívnej ideológie. Všade, kde sa len dalo. Možno bola k tomu tlačená. Potom prišla vražda na Zámockej a jej snaha urobiť z toho putné miesto. Keď prišiel niekto na nejaký prezident alebo král na návštevu Slovenska, tak každého tam brala a ukazovala, tak toto je Slovensko, pozrite sa. A ja si myslím, že tam sa to niekde začalo lámať, že ona podľahla tomu, čo do nej bolo roky tlačené. A začala v podstate sa správať už nie ako nadstranická prezidentka, ale ako bývalá podpredsednička progresívneho Slovenska. A tam podľa mňa začal koniec pani prezidentky. Mala napríklad možnosť, keď sa prejavilo alebo prevalila ten škandál s tým, čo vlastne robili tí tzv. Elitní vyšetrovatelia, ako manipulovali trestnými konaniami, ako v podstate mučili psychicky svedkov, ako si vydupávali výpovede, ako si dohodovali sudcov, prokurátorov a v podstate ako hrubo pošľapávali právny štát. Ona mala vtedy možnosť sa proti tomu postaviť, lebo podľa mňa aj ona ako právnička, ktorá bola v tej neziskovej organizácii Via Juris, tak mala sa zastať právnych princípov, ktoré musia platiť bez ohľadu na to, kto je vo vlade. A neurobila to. Ona sa zastala tých ľudí, ktorí sú aj dnes dôvodne podozriví z vážnej trestnej činnosti. Ona sa týchto ľudí zastala. A tam podľa mňa ona zahodila poslednú príležitosť ukázať, že je nadstranická prezidentka. Keby to urobila, jej kredit by stúpol a myslím si, že aj jej dôveryhodnosť. No takže dnes je v Amerike a no, bude tam pôsobiť. Treba povedať, že nie ste len politikom a starostom Starej Bystrice, ale ste aj známym spisovateľom. Literárna kritika vás označuje ako jediného predstaviteľa tzv. Magického realizmu na Slovensku. Takže aké sú vaše plány v tomto smere, by som povedal, keď už možno nebudete v politike, budete spisovateľom? Literatúra je môj koníček. Ja som sa aj venoval v podstate od mladosti. Písal som rôzne poviedky, publikoval som v rôznych literárnych časopisoch, zúčastňoval som sa literárnych súťaží. Aj som napísal nejaké knihy. A potom som sa stal starostom obce a v podstate
to pracovné nasadenie ma takým spôsobom obmedzovalo, že som si nedokázal nájsť priestor na to, aby som písal. Paradoxne, počas covidu som sa k literatúre znova vrátil a podarilo sa mi nájsť si taký režim počas zimných mesiacov, že dokážem tvoriť. Takže je to pre mňa také obdobie, na ktoré sa teším. Ja som predtým zimu nemal rád, mám radšej leto. Ale toto sú také, by som povedal, spríjemnenie tých zimných mesiacov. Snažím sa tvoriť tak, že si zoberiem dovolenku aj z obce na nejaké obdobie a vtedy tvorím. No a tá latinskoamerická literatúra, alebo tí latinskoamerickí autori sú moji obľúbení autori. Ako si mi tá ich tvorba pripomína moje rodné Kysuce, taká tá živelná príroda, tá mohutnosť toho stvorenstva okolo, živí ľudia, ich vzťahy medzi sebou, bohatstvo toho duchovná, nielen toho možno viditeľného, ale aj toho, čo je za tým, tá určitá tá metafyzičnosť. To všetko sú prvky, ktoré mňa vždy v literatúre priťahovali a literatúra má tú vlastnosť, že dokáže niekedy aj tieto veci pomenovať tým iným spôsobom a vlastne keď sa to tomu autorovi podarí, tak zrazu vám formou príbehu povie mnohé životné pravdy, ktoré by sa matematicky alebo fyzikálne dali vyjadriť len ťažko, ale pritom každý cíti, že tu sú. Takže tento typ literatúry ma priťahuje a tak logicky čo rád čítam, tak aj píšem. Takže píšem tak, aby som to, čo si prečítam, aby sa to aj mne páčilo. Takže, tak. Nie je koniec všetkým, kde ešte toho možno veľa napíšete a možno aj do histórie vstúpite v prvom rade ako spisovateľ, nie ako politik napokon aj. Vizoslava dnes poznáme, nie podľa toho, že bol advokát alebo riaditeľom Tatra banky, ale ako literáta. No, ťažko povedať. K tomuto sa naozaj neviem vyjadriť, lebo beriem ten život tak, ako prichádza. To, čo robím, sa snažím robiť najlepšie, ako viem. No a už ako to raz bude budúcnosť hodnotiť, to ma teda naozaj nezaujíma a snažím sa sústreďovať a koncentrovať na prítomnosť. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem aj ja. Veľmi pekne. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.